Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa. Dneska to bude len také krátke video, bude to trošku taká recenzia na taký jakéby fake Raptor Body 955. Uvidím, že čo to je. Zatiaľ som nevidel nikoho, kto to používal, takže som fakt zvedavý, dúfam, že nebudem sklamaný. Mala by to byť taká napodobenina Raptora, ktorá je tvrdá voči oškretiam a tak ďalej, je v bielej farbe, takže keď tam bude ten odtieň minimálny, tak ani nebudem musieť prelakovať motorovú časť, aj kufrovú, aj tie podbehy, takže uvidím. No dúfam, že sa budem na konci tešiť, takže asi toľko k tomu a môžeme sa pustiť do toho.
Takže máme po lakovaniu. A musím povedať, že zo začiatku som bol fakt veľmi sklamaný, lebo bola to moja vina. Nestrekalo, najprv sa to strekalo veľmi zle, potom sa to nejako bol jak voda, alebo neviem čo, normálne akože koniec. Hej, neviem to ani vysvetliť, jak sa to strekalo. Naštval som sa, odišiel som domov z garáže, takže takto to prebiehalo a o 3 hodiny na to som sa vrátil, o 3, 2, 2 a pol, neviem, lebo mi to nedalo. No a našiel som na internete nejaké video, kde to riedil stužidlom a ja som o tom nevedel, keďže v tom konkrétnom produkte nepísalo, že sa to tuží stužidlom. No a keďže je to polyuretan, tak som mal u... Jaké to bolo vlastne to? U7081 stužidlo, ktoré bolo kompatibilné s týmto prípravkom, alebo jak to nazvať, hej, takže po naliati tužidla sa to začalo perfektne striekať, perfektne správať, takže som rád, asi ma pán Boh vyslyšal, že by sa to konečne podarilo. Takže pre tých, ktorí to chcú do budúcna, 955, k tomu je aj tužidlo, našiel som ho na internete, a keď nemáš, tak U7081 funguje bez problémov, schne to, tvrdne to a je to už pomaly také ako kameň, takže som veľmi spokojný aj napriek tomu, že začiatku som bol sklamaný, ale vo finálnom dôsledku s tužidlom je to fakt super a aj tak človek ušetrí, hej, keď si zoberiem, že táto farba stála nejakých 17 eur, tužidlo stojí nejakých 7 eur, to je 24 eur za kilo, kilo Raptoru stojí nejakých 50 eur, takže furt človek ušetri polovicu, takže asi toľko k tomu. No a idem vám to ukázať, že ako to vyzerá. A oteň trošku nesedí, je to prelakovateľné, takže paráda. Nech mi to zaostri. Tak. Pecka. Je to odieru vzdorné, takže nebudem sa toho dotýkať, to potom v ďalšom videu. Ja osobne som veľmi spokojný. V podstate je tam rozdiel v odtieni, keď si to porovnám s tou kapotou, hej, že tá kapota je trošku svetlejšia ako toto, ale to nevadí, to vrchná farba prekrie, takže tu nebudem dávať ani základnú. A podbehy som dal aj vrch. Iba z toho dôvodu, jasné, pre niektorých je to škaredé, ale ja iba z toho dôvodu, že tuto budem nastupovať, aby som si to s nohami neoškrel, alebo také niečo, takže iba z toho dôvodu. No a myslím si, že som spokojný. A určite by som odporúčil tento produkt, len podotýkam stužidlom, hej, nie bez stužidla, ako som to zrobil na začiatku ja. No a ja by som sa týmto chcel s vami rozlúčiť, takže ďakujem za tvoj čas, pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, odber, budem len rád a v ďalšom videu už budeme dokončovať karosériu, takže to už bude fakt posledné video z dokončenia kasne a potom to ide do lakovne, takže tak a to je z mojej strany všetko, vidíme sa na budúce, čaute.